A teraz krátky príbeh o jednej veľmi dobrej rastline. Začína sa to v roku 1978 s Rexom, nápadom na podporu imunity a rastlinou Aloe vera, konkrétne Aloe barbadensis Miller. Môžete to použiť vo vete, prosím? Jasne, určite. Aloe barbadensis Miller je nutrične najcennejšia odroda aloe vera s prirodzenými čistiacimi schopnosťami, ktoré pomáhajú tráviacemu traktu vstrebávať živiny z potravy a zároveň podporuje rast priateľských baktérií. Rexovi sa to páčilo, tak zasadil túto zázračnú rastlinu v úrodnej pôde Dominikánskej republiky. Keď sa posunieme v čase o mnoho rokov neskôr, sme tu forever living. To sme my, dnes pod vedením Grega. Pestujeme v priemere 40 miliónov rastlín aloe a každý rok ručne pozbierame 65 miliónov tón úrody. Toto aloe sa používa do opaľovacích krémov, zubných pást a mnohého ďalšieho. Jeho antibakteriálne vlastnosti majú zdravotné výhody, ale my sme tu kvôli gélu. A gélom myslíme nápoj, len nám verte. Tento nápoj, Forever Aloe Vera Gel, je vysoko kvalitný a certifikovaný Medzinárodnou vedeckou radou pre aloe. Náš vlastný patentovaný aseptický proces pomáha zachovať čerstvosť a vysokú účinnosť produktu. A gel obsahuje acemanán, ktorý má prírodné zlúčeniny pomáhajúce obranným mechanizmom tela. Navyše má chuť, na ktorú si treba zvyknúť, ale máme broskyňový, mangový a bobulový nektár na vylepšenie. Táto fľaša z 99,7% čistého gélu vyživuje vaše zdravie. A je to ešte lepšie, pretože ho môžete piť zo 100% recyklovateľnej PET fľaše. A tie kozy na našich poliach by vás mohli pohrísť, ak by ste chceli listy krájať. Áno, fľaša je lepšia. Takže toto je náš príbeh o jednej skutočne úžasnej rastlinke. A o nápoji alebo gele, ktorý musíte skúsiť. Aloe a lúčime sa s vami.